Krásny dobrý podvečer vám všetkým želám. Dnes Facebook Live bude možno netradičný, tak by som povedala, pretože si budeme robiť perfektné lievance a toto tu vám takto vystavím, aby ste videli, čo všetko budeme dnes potrebovať, pretože si najprv ideme uvariť domáci džemík jahodový. A dobre, že ste sa priradili, pozrite. Už tu mám kopec jahodov nakrájaných, natistaných. A mám tu cukor tento. Keďže som ambasádorkou doktora Edgara, to už určite dobre viete. Ahoj Markus, zdravím. Evelinka, dobrý večer želám, Evelinka, ako sa máte? Pekná som, dobre, nič nevidieť, vy viete. No, takže mám tu tento super želirovací. Ten je pomer 3 ku 1, takže 1500 ovocia pol kila. Tento je extra 2 ku 1, takže kilo ovocia a jeden tento sáčok. A potom tu mám želirovací, ak chcete zdravšie, tak so steviou. Tam dáte 700 g ovocia a tento cukor. Ak budeme variť džemík a bude málo tuhý, stačí 2 lyžičky kyseliny citrónovej a bude všetko, ako má byť. A ja som vám na internete, ľudia moji krásni zlatí, našla, že japonské lievance, počuli ste už o tom? Existuje, že... Ačkajte, ja tu mám 1,5 kg jahod. Japonský cheesecake, ale ten má možno podobný princíp, ale toto sú japonské lievance. Takže, jahodky, samozber, kto už bol zbierať, kto už má doma nachystané. A ja si dám tento, pretože tam mám 1,5 kg jahod, k tomu ide jeden žalírovací cukor a varí sa to naozaj krátko, 5 minút. Počúvajte, takéto jednoduché zaváranie, to je radosť mať vlastnú záhradu, radosť si nazbierať ovoce. Ja sa najviac teším ináč na marhule, lebo neviem, či pozerá Katka Plevová, moja kolegyňa, ktorá mi dala tento marhulový domáci džemík ešte asi z minulého roka. Ja som ho už s palacinkami skoro celý zjedla. Je výborný, naozaj výborný, takže sa na to veľmi teším. Ahoj, pozdravuje z Trenčína Magduška, pozdravujem. Vierka, ahoj, že som pekná, vieš, ako som ho dáme na Vieri, ale ešte som namalovaná z Telerana, tak to možno preto sa ti zdám pekná. Ideme na lievance, Zuzička, jasné, ale tu si ja budem pomaličky s vami variť jahodový džemík, pretože ten potom dáme na lievance. A výhodou tohto domáceho varenia džemu s týmito pomocníkmi je ten, že vám stačí 5 minút. Ovocie som si nakrájala na drobno, pripravíme poháre. Poháriky, poďte sem. Samozrejme, zo pár pohárikov. A to len tak symbolicky tu s vami. A ja potom samozrejme všetok tento džemík potom ešte zvlášť dám do takých veľkých pohárov. A keď budem piec koláčiky, napríklad v ikony, tak budeme môcť tento džemík do toho dať. Japonské lievance. Jednoduché. Dajte si trošku mlieka zohriať. Zohriať preto, že tam potrebujeme rozpustiť maslo. Takže, idem od oka. Dobre? Sledujte poriadne. Idem od oka, lebo ja to potom nameriam a dám vám presne, koľko čoho treba. Medzi tým miešam jahodový džemík. Pozrite. Taký to je krásny červený. Ahoj, ahoj. Mám čo sa vám aj venovať. Ivka z Osmižian, Ľudská pozera, ahoj. Zdrahoviec pozdravuje Števka, pozdravujem z Lipan Janka, ahoj Jani. Z Madunic Erika, no čo babi, aj ste zavárali už niektorá? A mimochodom, aby som nezabudla, okrem toho, že si dnes urobíme tieto extra japonské lievance, tak si urobíme ešte aj súťaž na Facebooku. A akú, to vám poviem. Musím si dať misku. Počkajte, zoberiem misku jednu. Čo, Ďurinko? Miska jedna. Tak. Miska druhá. Au, pozor. Takže, džemík sa varí, je výborný a poďme teda na tie lievance, dobre? Takže, tu mám zohriaté mlieko. Teraz si tam pridám maslo.
Ideálne, keď je maso izgovej teploty, pretože keby ste dali studené, tak aj to, že ste roztápali mlieko, by vám moc nepomohlo. Takú poriadnu lyžicu, to vyzerá na takých 50 gramov. Z Markušoviec, Miška pozdravuje. Vládko, servus, Vládko, hrozí nám Chorvátsko. Tak dám ti vedieť, potom pôjdeme natáčať, lebo už ľudia cestujú. Cestovať budem aj ja, aj ovsa Líza, tak potom ti dám vedieť, dobre? Ja som zavarila pár fliaž, no vidíte. Nemeškám, Simonka, nemeškáš, pretože len teraz sme začali robiť, teraz sme len začali piec. Z Partizanského Alenka, ale pozdravujem. Ani jedna čerešňa? Oli, čo si nepovedala? Vieš, koľko ich ja mám tu na strome? No teda neviem, či ešte sú, ale ja som ich mala, že mega veľa. Ja aj džemík medzi tým. Počkajte, nech na ňu nezabudnem. Jaja, tá vôňa. Ale ešte to nevrie, musíme to nechať povariť. No. A tu na ja mám maslo. Necháme roztopiť v mliečku. Bod číslo 2. Zoberiete si misku a rozbijete vajíčka. Na toto množstvo ja dám dve. Oddelíme ale bielky od žltkov. Dobre, pozor, ideme robiť japonské lievance, ktoré sú špeciálne. Pozdravím z Nemecka, Míška pozerá, ahoj. Dublin, Peter, čau z Dublina, pozdravujem. Majka sa teší na každé živé vysielanie, to sa teším, pretože aj keď prídem domov z roboty unavená, ako klonči pes sa hovorí. No to je jedno, proste keď prídem unavená, tak ja sa tak teším na tento Facebook Live, lebo môžeme spolu piecť. A je to super. No, bielko, chlup. To oddeľovanie, keď by niekto vymyslel nejaké ľahké oddeľovanie a teraz to žltko dáte sem do misky, kde máte mlieko s maslom. Bielky dáte zvlášť. Cukor som zatiaľ nepridala a vám poviem prečo. Takže bielko, ďalšie. Šlup. Tak, dáme dve. Dobre, nechcem urobiť na schvál veľa a viete prečo? Samozrejme, že to budem večer jesť. No, chcem do plaviek, byť štihla, tak nemôžem sa večer čo prejedať. Juj, Jamie, už bubloce. Dobre, keď vám začne ovocie vrieť, tak si sledujte 5 minút, pretože po 5 minútach cukor, tento žalírovací, začne pracovať tak, ako pracovať má, samozrejme. Áno, tu je. A vy vyskúšate, či to funguje tak, že toto tu, hej, malo byť také tuhé. Ak nebude, tak pokojne pridajte lyžičku dve tejto kyseliny citrónovej. A robili ste niekedy už domácich medvedíkov? Budeme si aj tých robiť, tým mám rada. Naspäť k lievancom. Nech nezabudnem, nech tu vidíte všetko, lebo to je aj špeciálny, hlavne je špeciálny postup a spôsob, ako sa to potom pečie. Takže mlieko, žltky a maslo. Mekličkou. Všetko takto spolu vymiešam. Všimli ste si, cukor som zatiaľ nedala. Ani nechcem dávať, pretože cukor pôjde s bielkom. Ale chcem mať takú trošku jemnejšiu chuť vanilky, takže dáme arómu. Ja dnes Jemmy z 10 kg višní. Wow, tak to teda muselo byť roboty. Takže wow, ale to bude Jemmy perfektný, čo? Anabelka pozdravujem, krásny dobrý večer, šťace Janka pozdravuje, ahoj, z Prešova Dáška. No babi, a čo, ktorá ste už zavárali? Čo poviete na japonské lievance? Ešte nie sú zďaleka. Teraz pridáme bielu. Á, Jemmyk, počkajte. Jemmyk, pomiešame, nezabudnite miešať, dobre. To je vúne, to je vúne. Mňam. Ak máte trošku väčšie ovoce, môžete ho popučiť, ale myslím si, že netreba. Rakúsko pozerá, Silvika, ahoj, Danková, pozdravujem. Takže, dáme teraz, ja dám asi tak 3 polievkové lyžice hladkej múky. Rozmiešam, aby som mala takú hustejšiu kašičku. Dobre, robíme si z 18 kg
Katka, moje nervy. To si koľko varila? To si zavarala pre veľký obchod? 18 kg jahôd? Wow. No vieš čo, ja počúvaj, tak ty máš obrovskú šancu vyhrať. Pretože bude súťaž, videli ste na Facebooku fotku o všetky produkty, ktoré potrebujete k tomu, aby ste mali džemík. Tu sú niektoré z nich. Okrem toho tam budete mať ešte aj túto silikónovú podložku, aby ste mohli nalievať ten džem do pohárov. A na toto sa aj teším úplne najviac. Už ste to videli? Odkvostkovač na slivky. A to sa ja strašne teším, lebo keď príde obdobie sliviek, kysnutý slivkový, slivkové gule, všetko bude a všetko si budem variť. Takže toto tu nám už krásne sa uvarilo. Tak. A mne sa zdá, že by ešte trošičku sme ho mohli dohustiť. Takže naraz prichádza kyselina citrónová. Aha, uchovávajte sačok uzavretý. Takže odstrihnite ho tu nad tým. Tak, dobre. Pretože tu je tento patent, suchý zips. Hej? Takže, na zaváranie a v tomto recepte, návode, kde to je, na tento cukor píšu, že ak sa vám dá po 5 minútach slabý, málo tuhý, miešame 2 lyžičky kyseliny citrónovej. No mne sa po 5 minútach zdá trošku málo tuhý. Veľmi závisí od ovocia, aké je, akú má v sebe cukornatosť, akú má v sebe vody, koľko má a všetko toto okolo toho. Takže, 2 lyžičky a poďme to teraz zamiešať a na tenkom plamení, ale môže byť aj malý plameň, to ešte asi minútku povarím a už potom to budem mať a urobím si tu priestor. No, teraz je to už krajšie zhustnuté, musím povedať. Ja mám rada, keď ostanú v džeme aj kúsky ovocia. Niekto to robí tak, že ho úplne prepasíruje, že úplne hladké to cesto, ale ja mám rada, keď tam trošku kúsok toho ovocia je, lebo to tak príjemne prekvapí potom, keď to jete. Takže, kašičku na japonské lievance musí mať trošku hustejšiu a teraz už je, pozrite, takáto asi. Hej, je to husté cesto. A teraz, keď nechám tú múku, preto som si to najprv vymiešala s múkou, lebo múku nechám chvíľu odstať. A keď necháte múku odstať, keď robíte lievance, palacinky, bielú múku, čokoľvek, tak vedzte, že ona má v sebe lepok a ten lepok začne pracovať a to ešte viac zhustne. Čo varíme? Pozdravujem z Vysokých Tatier Patrik Kreš. Patrik, varíme jahodový džem, ktorý už mám takmer uvarený a medzi tým ideme dnes experimentovať a robím japonské lievance. Takže, džemík už môžem vypnúť. On je samozrejme teraz ešte... Wow, tá vôňa. Tá vôňa je že úplne najviac. Tak. Slávnostná prvá fľaška jahodového džemu. Pozrite, spolu s vami varím, pečiem a medzi tým som si spravila, že mega jahodový džem. Ale že mega. Tak. A ešte horúce. Pekne zavriem. A ten horúci vzduch to celé zachytí. Pozrite, aké to je jednoduché. Ruku na srdce. Kto ste si nerobili dneska džem? Dneska. Tento rok. Z ovocia. Podľa mňa určite všetci, lebo je to že úplne super. Silvinka píše, že kvôli cukrovke bohužiaľ nemôže. Ale Silvi, ja som to tu ukazovala. Pozri sa, čo má doktor Edker. Želírovací cukor so stéviou. Podľa mňa to by si mohla, lebo stévia to je ten iný cukor. Vyskúšaj tento. Podľa mňa to môže byť fajn. Z Malaciek, ahoj! Z Horehronia, čau! Pozdravujem všetkých a teraz ideme na tajomstvo japonských lievancov. No, tak som aj zabudla, čo som chcela povedať. Dneska som už od 4. hore. Mám toho celkom aj dosť. A včul, počkajte, aby som nevypla nabíjačku. Dobre. Si ideme vymiešať sneh. Možno ma bude trošku menej počuť. Tu mám dve bielka. Jonopot. Takže, najprv sneh, až potom pridám cukor. No, čaute. Z Lindau, Marian, ahoj!
Ivetka, šéf Kýl. Super. Počujete ma? Silvinka, no, vyskúšaj, uvidíš. Ja som nezavárala. Monika, toto je môj prvý deň tohto ročný. Takže ešte sa teším na marhule a na slivky, lebo tie budem odkloskovávať. Ha, mám nový odkloskovač. Minulý týždeň, výborný deň, Gabika. To bude mňamka, to bude, bude, bude. Andrejka, Rakúsko, ahoj. Euka, vo Vysokých Tatrách nie sú jahody. Ako chutí želírovací cukor zo stevie? Ešte som ho nechutnala, ale keď niekto nemôže... Prepáčte, hľuku. Keď niekto nemôže normálny cukor, tak cukor zo stevie môže. A keďže máme aj takýto želírovací zo steviou, podľa mňa to môže byť len fajn. A teraz si zoberiem práškový cukor. Do tohto cestička sem som cukor nedávala. Hej, už hustne, pekne hustne, pretože ten lepok začal pracovať. Ale práškový cukor dám teraz sem do týchto bielkov. Dám takéto dve poriadne lyžice a zase, keď už máte takto vyšľahané bielky, počkajte, takto, hej, vtedy pridáte cukor a šľaháme ďalej. Musí tá pena z toho snehu byť taká veľmi, fakt, že veľmi, veľmi silná. Vierka, 6 pečkov čerešní. Wow, super. Tatianka, ako sa má Ľudka? Dobre. Aj keď príde o chvíľku domov, tak ja sa budem až po nejakých 10 dňoch. Lebo veď musí byť v karanténe, bude u otca svojho, teda u môjho bývalého manžela. Potom sa dá otestovať a až keď sa dá otestovať, bude všetko v poriadku, až potom sa ja na ňu vrhnem. Tak, pozrite, veľmi husté. No. Taký to musí byť ten sneh. Vidíte? Pomerne tuhý, pevný a pomerne aj sladký. Keďže sem som cukor dávala. A teraz, ja si vás dám bližšie, počkajte, ja si to tu trošičku si to tu upracujem. Jamie, ty poď sem zatiaľ. Sem ide panvica. Jamie, dobre, ešte nie, že mi zhustne vonom hrnci. Ne, zústne v hrnci. Ale to, jak krásne ožolíroval, vidieť, lebo sa tam tvorí taká... Na dženníku sa tam tvorí taká... Jak želatina. Takže je to v poriadku. No. Počkajte. Toto je minuloročný od kamošky. A toto je môj dženník, ktorý som si teraz uvarila. Joj, jak sa na ňo teším. Prudko sa na ňo teší. Takže, japonské lievance. Vidíte? Dala som si vás bližšie, aby ste videli. Vidíte toto tu? Vidíte, že? Toto bolo to mlieko. Toto dám sem, nech mi to nezavadia. Nech to mám tu na, ako sa povie, po žonde. Polsku by tak pani povedala, mať po žonde, poproše pána. A teraz, to som sa naučila, keď som chodila s Lidlom natáčať do Polska recepty. Deň dobrý. Dzisiaj kšenčíme přepisy. Ile? 5. I pani, kave ili herbata? To si všetko pamätám. A jak dávno to už bolo? Celý Lidl. Ja vás si tu, že taliančinu, polštinu pamätám. Takže, sneh. Takto. Je tuhý. Je tuhý. Tu je to cestičko. Takisto tuhé. A teraz tento tuhý sneh zapracujeme sem do cestička. Áno? To znamená, dáte sneh. Pánvicu som si už začala rozohrievať, ale pozor, tento sneh zapracovávajte iba takto. Ja vám to ukážem. Tu je sneh takto z ľahučka. Vidíte? Iba ako keby ste ten sneh obalovali v tom cestičku, lebo to musí byť také úplne, že nežné, aby ostalo cesto poriadne aj tuhé, vďaka tomu snehu.
Super polština, Elka, ďakujem pekne. Ja mám šťastie, na mňa sa jazyky lepia. Okrem nemčiny, to sa musím priznať, nemecky neviem doteraz. A preto sa aj s priateľom rozprávame po anglicky. A keď ideme k nemu domov, na návštevu, k jeho mame, tak ja tam len sedím a pijem kávu. Lebo oni ani nerozprávajú, že rakúsky, že nemecky. Takže totálna iná nemčina, to je... No, to je jedno, to má aj takúto svoju prízvuk, divný, nárečie. No, takže nemčina nie, ale na polštinu som sa... Veronika, čo pečieme? Neskoro som prišla. Veronika, pečieme japonské lievance a k tomu domáci jahodový džemík. Takže sa na to teším. A teraz, toto cesto musí takto vyzerať. Áno, neleje sa, ale je takéto husté. Teraz. Zoberte si panvicu, ktorá má trošku vyššie dno. Na tú panvicu papier na pečenie, hej? Nastrihajte si ho tak, aby sa vám, keď si ho takto dáte na ruku, tak on sa vám prirodzene takto stočí. Dobre? To znamená, že odrežte si ho, pozrite. Takto keď je, tak nerežte takto, ale odrežte si to takto celé a potom si, ono sa vám to zase prirodzene takto stočí, hej? A to si potom nastriháte na takéto roličky. Teraz, aký veľký, akú veľkú palac... Ďurko! Ďu! Jurajko! Už sa hrá plejko, už to nepočuje. Vidíte to, keď to dám tu na takto? Lebo teraz je dôležité, aby ste videli detail. Ja si vás dám ešte kúsok bližšie. Trošku si vás nakloním. Tak, teraz to vidíte. Tuto je ten papier. Tuto je to cesto. Hej? A zásteru máte kde? Toto je moje tričko. Kde som? Tu som. Z ikoniku. Moje pracovné. Takže to môžem zašpiniť. To nebude vadiť. To potom uperem. A teraz, mňa nie je vidieť, ale pozrite. Toto husté cesto dám teraz sem do papiera. Tak. Hop. Nerozťahuj sa už viac. Dobre. Nedajte celé. Dajte len asi... A do prdelky. Prepačte. Ale toto som nedomyslela, lebo to, ten papier musíte samozrejme... Počkajte, idem ešte raz. Lebo toto som nedomyslela, keďže ten papier musí byť spojený. Nemôže to byť len tak. No. Dobre, už som tu. A ideme. Pokus číslo 2. Ale vás pribúda, keď sa mi nedarí, čo? Aťka, kedy si bola naposledy vo Švajčiarsku? V septembri minulom roku. Odtedy som sa tam nejak nedostala. Dobre. Takže, keď si urobíte takéto prúžky, tak tu nás ich, prosím vás, scvaknite, alebo zlepte, dobre? Aby sa vám nerozpájali, jak nie teraz. S čím si ich scvaknem, alebo zlepím? Rozmýšľam, že či tu mám niečo. Týmto? A týmto nemôžem, lebo musím mať zakrytú... A, týmto. Á, tu mám zlomený koštík. Do pekla. No dobre, tak to skúsim tak, že dám si takúto kovovú formičku. Ak nemáte formičku, tak tento papier s cvakatkom, hej, tým, alebo s pinkou si ho zapnite, lebo keď dáte cesto, samozrejme, že on bude povolovať. Takže, a teraz, pokus číslo 2, hej, opäť ide cesto. Tak, teraz už bude držať papierik, keďže už má svoju hranicu, teda hrany. Tak, dám tam dve poriadne naberačky. Vidíte, je potiaľto, hej, nedávate úplne plno. A teraz, čo je dôležité, zakriete to na nízkom plameni a necháte to takto piecť. A idem sa vám zatiaľ venovať. Hej, a naberať si svoj džemík do pohárov. To znamená, že teraz toto je japonský lievanec. Veľmi podobne, naozaj veľmi podobne, sa robí aj japonský cheesecake. Počkajte takto, nech vidíte viac kuchyňu. Ako mňa a môj bordel. Ste tu?
Padol mi telefón. Čo to máte za telefón? Mi padol. Ha? Tak. Dobre. Ja, čo ti? Tu som. Nič sa nestalo. No. Čo som hovorila? Zo Záhoria, z Holíča. Ahoj. Spinka na papier. Áno, Andrejka, spinka na papier. Alebo taká tá kancelárska spinka. Alebo čokoľvek doma máte, treba ten papier samozrejme zapnúť, aby sa vám ten lievanec potom pekne opiekol. Takže horúci džem, hneď horúci džem, musíte dať do pohárikov. Nie je to rozkošné, teraz si predstavte, že máte plnú špajzu takýchto pohárov a že ste ich zavárali veľmi jednoducho s týmito želírovacími cukrami. Úplne jednoduché. Ešte si všetky želírovacie cukre odkladám, pretože ešte budú marhule. Ja milujem marhule. Takže marhulový džem, ten si tento rok určite urobím, tak dúfam, že sa niekde zoženiem aj veľa dobrých domácich sladkých marhul. A určite budete chcieť ešte aj vyzavárať. A ja budem mať tentokrát pre vás aj, nedávajte plný pohár, lebo vám to vytečie ako mne teraz, súťaž o produkty na vyrábanie si domácich džemíkov od doktora Edker. Dám fotku, čo všetko môžete vyhrať, a pod fotku dám podmienky, ktoré musíte splniť, aby ste sa do tej súťaže dostali a mohli prihlásiť. No, teraz japonský lievanec. Cesto je veľmi husté, nadýchané, ale nedávala som tam, lebo do lievancov sa zvykne... Ináč, dve polievkové lyžice cukru úplne stačia. Do lievancov sa pridáva buď kvások, alebo prašok do pečiva. Ale toto, tieto lievance sú robené viac menej so snehom, ktorý to vlastne celé nadýcha a ostane to takéto, olej netreba dať. Je to, jaká to je pánvica? Teflonová. Tak dúfam, že nie. A uvidím zatiaľ, či mi to bude hore, či nie. Možno to aj hore, lebo teda dymí to zdatne. Počkajte. Dobre. Posuniem to. Keď na jednom mieste sa mi to trochu pripálilo, ale iba na jednom. Na druhom to zatiaľ ide. A čo je teraz dôležité? Musíte to dať na tenkom, na nízkom ohni, okay, aby sa vám to... Dobre. Sakra. Na nízkom ohni je to hrozne hrubé. To znamená, že na nízkom, preto je to zakryté pokrievkou, aby to teplo bolo ako zo spodu, tak aj z vrchu. A vlastne ono sa to zároveň spolu tak aj dusí, aj pečie. Takže uvidíme, že čo z toho bude. A medzi tým ja skúsim ešte jednu pánvicu. Ale na toto už nemám... asi vrchná. Uvidím, počkajme. A tam skúsim dať aj olej, ako ste spomínali, sekundu. Dám olivový. Mne to nevadí, malý Ivanček. A tu na skúsim našim klasickým spôsobom spraviť jeden lievanec. Či ostane tiež taký, a počkaj, mi sa to trošku rozohreje. Toto tu ešte potrebuje. Asi to bude trvať trošku dlhšie, ako som si myslela. Tak. No. A som zvedavá, že či ten lievanec aj narastie. Z Mali Bielý, Milenka, ahoj. Oslavujeme Jána, Alenka. Tak u Alenky sa oslavuje. Dnes je Jána. Všetkým Jánkom samozrejme prajeme úplne všetko, len to naj. Najlepšie, veľa zdravia, šťastia. Ja si musím zrýchle pohľadať poháre, lebo džem, keď sa uvarí, tak sa musí dávať horúci. A pozrite, tuto už jak, vidíte, jak zoželír, tu, hop, jaký je už zoželírovaný. Ale chuťovo, neviem, či to nevypijem. Miesto toho, aby som si spravila džemík, ale džemík bude takýto. Krásny, tu je jahodkový. No, aby som nezabudla, samozrejme, treba sa tomu viac času venovať, ale je to mňamka. Jasné, že je to mňamka, je to úplne super. Helenka zo Salzburgu, ahoj, pozdravujem.
Blaži mi. Erika z Českej republiky. Sama si robíte recepty? Ja som nevedela lievance. Takto. Vymýšľam, hľadám, pozerám, nechám sa inšpirovať, vidím obrázok, netuším, ako sa to robí, ale snažím sa vymyslieť, ako by sa to dalo robiť. Takže vždy sa, aj z Talianska pozdravuje, Tinka, ahoj, čau, pozdravujem. Vždy sa snažím nejaký recept nájsť, vynájsť, zlepšiť, vylepšiť, ochutnať. Počkajte, nech mi nezhorí za tento lievanec tu, ale... A nie, ten má ešte čas. Trošku pridáme ohňa, lebo... Snažím sa aj vymýšľať, ale potom sú aj také klasicko osvedčené a tie sú úplne dobré. Perla zo Zlatých Moraviec, ahoj! Andrejka Romančíková, čau, pozdravujem ťa, aj ty si super. No, ja už netrpezlivo čakám, lebo tento japonský lievanec, tu na boku, nie je to vidieť, ale už tam to cesto takisto tuhne, hej? Preto je to zakryté z vrchu, zo spodu, aby to cesto sa tak upieklo rovnomernejšie, je to hrubé, takže musí sa piec dlho, nejakých 20 minút, ale zase bude to stáť za to. A potom sa to ešte otočí a z druhej strany sa to jemne ešte dopečie. V každom prípade je to veľmi tuhé cesto, kde bolo veľa bielkov, takže ono ostane viac také puf puf. A k tomu, keď si dáte tento výborný jahodový džemík, tuto kúsok vidíte, kde sme použili želírovací cukor, veľmi jednoduchý, tak ja si myslím, že hop, že budete môcť vedieť aj vy odteraz si robiť domáce džemy, lebo nie na to, a viete čo, keď máte doma deti, malé deti, dievčatá, dceru, tak tie učte, aby si aj oni sem tam doma spravili nejaký ten domáci výborný cukor. A? Dobre, toto není na obracanie. Kde mám tú lopatku na obracanie? Asi tu, lebo včera som si robila palacinky. Takže v myčke, samozrejme. Tak. Tak, aspoň tento lievanec bude skôr, lebo tento tu sa musí piec dlhšie. No, čo to nechytím. A... Tá, počúvajte, on už len... Vyzerá krásne. Ja vám ho potom ukážem, aký je taký, že pufkový. Výborný pufkový lievanec. Ja to povedám, že pufkový lievanec. Už čakám. Pretože sa veľmi strašne teším. Pozdravujem. Tamarka, ahoj, pozdravujem ťa. Skúste používať iba pektín. Aj pektín používam. A dala som si teraz kyselinu citrónovú. Vyberám lyžičku. A tá má takýto suchý zips, keďže som ho nespotrebovala celý, celú kyselinu. A šup, tak to zavriem naspäť, celý sáčok, ostane pekne zatvorený. No. Tak. Ja si myslím, že tento lievanec by už aj mohol byť. Pozrite. A teraz... Aby sme vedeli, tento džem je ešte najčerstvejší, horúci džemík. Ja, deti moje, no povedzte, komu tečú slinky? Mne? Kto bude chutnať? Ja! Je taký pufkový, ten lievanec. Bože, na večeru si takéto variť, to je zakázané. To by sa normálne, že nemalo. Potom samozrejme, cez deň sa trápim, jem iba zdravé veci, pijem vody také, že veľryba sa o chvíľu zo mňa stane. Ňam, ňam, ňam. Tento lievanec má niečo do seba. Poviem vám, jak je. Je to úplne zvýdomné. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ďakujem veľmi pekne. Dobrú chuť. Pozrite na toto, vidíte? Už to ani nepadne, tak je to tam stuhnuté. A ja vám to ukážem, aby to bolo vidieť. Tuto na krajoch je to pevné. Tu je to ešte, vidíte? Tu ešte nie. Ale tu na krajoch to už je upečené. Takže ešte počkám, neviem, možno 2 minútky. Potom sa to pokúsim.
nejako otočiť, z druhej strany opiec, nadekorujem so všetkým, nadekorujem aj vám, aby ste videli, že čo všetko môžete vyhrať od doktora Edkera, lebo tých cien je ešte aj utierka, tam je, je tam ten odkostkovač na slivky, plnič na džemy do pohárikov, takže naozaj neúrokom cien, môžete ich vyhrať, dám vám aj recept na tieto japonské lievance a samozrejme môžete pokúsať šťastie. Jahody džem si robila s kúskami jahod, áno, áno. Ja vždy robím, každý jeden džem, čo ja robím, je s kúskami jahod a dosť veľkými kúskami jahod, akéhokoľvek ovocia, lebo ja to tak ľúbim. Na to tak mám najradšej. Ajka, všetky slinky tečú. Ajka, ja ti tak poviem, že idem rýchle spať, aby som to tu všetko nezožerala. Je to, že výborné. Výborné. A ty, lievanec, kedy sa konečne spravíš? Už by mohol byť. Počkajte, ste tu? Teraz to príde. Aha, dám toto kovové preč. Ten lievanec ešte nie je, ale teraz na to pozriem. Check this out, tak hovorí Angličania, Američania. Pozrite, už ste videli, prosím vás pekne, takýto lievanec? Takýto, že mega veľký tučný lievanec? Tak, ja ho teraz skúsim otočiť. Vrch samozrejme zhorel. Lebo som ho... Nie že olej, ale ten prvý plameň som dala silný. Ale... Počkajte. Tiež ho prikryjem, aby sa aj z druhej strany poriadne upiekol. Keď ho budete robiť, neponáhľate, neurýchlite to. Ja som to teraz chcela trošku urýchliť kvôli vám, aby ste videli, že ako ten lievanec vyzerá, aký je veľký, hrubý, velikánsky. Takže zo spodu ostal trošku černoškový. Ale to nevadí, lebo kto prihorené je dáva, na toho čo? Šťastie se dáva. Tak verím, že budete mať šťastie a vyhráte nejaké tie balíčky. Čo tu máme? Nebolo by to rýchlejšie v rúre? Ne, Hani! Toto však lievance robíš na pambici, to nemôžeš dať do rúry, to nepečeš to. To inak pečeš, to nepečeš v rúre. Ja by som skúsala dať papier na pečenie aj dole. Teoreticky, ale keď je to raz horúce, zhorí to aj tak. Problém bol, že ja som dala rýchly veľký plameň. To musí byť úplne, že pomalý plameň, neurýchlite to. A tých 20 minút, či chcete, či nechcete, to musí sa piecť. Aha, pozrite, aha, aký lievanec. No, nehovorte, že takéto lievance ste už niekedy jedli, ak ste neboli v Japonsku. Rozrezať? Bude aj to, počkajte. Domáci jahodový džem. Jasné, že ešte trošku riedky, lebo veď on musí stuhnúť, on musí vychladnúť. Ale kto bude čakať, kým vychladne džem? No kto? Ja nie. A teraz, keď sa tu v tejto kuchyni niekam zmestím... Prepáčte, som vás otočila. Nechcela som. Rozrežeme. Tomto sa hovorí lievanec ako oči. Toto je lievanec. Z nemocnice Jarmilka, Jarmilka, pozdravujem a skoré uzdravenie želám. Jurko si dá? Nedá, jemu nič neostane, chudákovi. Mama málo napiekla, ešte aby som rozdávala, no to tak. Počúvate, toto fluffy, aj keď je to na spodu trošku... Černoškové, ako som spomínala. Ukážem vám. Toto fluffy, lievancové, je že dokonalé. Mňam. Z Anglicka. Andrejka, ahoj. Zo Sološnice. Janko, všetko najlepšie k meninám.
Je to fluffy. Peťo, toto je že mega fluffy. Blue, fluffy, ako blázon. Zvoní mi telefon, určite mi volá. Nemám to zrovotný. Later! Zavolám neskôr. Ale vlastne v podstate môžem to aj zvýhnuť, pretože my sme skončili. Lievanec. Nie je koláč. Toto je lievanec. A tie sme si dnes spolu robili. Japonský lievanec. Dám vám recept. A narobím si ešte, dám do pohárov džem, ktorý som si tu uvarila, jahôdkový. Postnem fotku a vy sa určite zapojte do súťaže, pretože takýto obrovský balík produktov Dr. Edgar môžete vyhrať. A ja, ako hrdá ambasádorka Dr. Edgar, sa s vami lúčim. Želám krásny večer. A zajtra sa vidíme v ikoniku. Dobre? Takže čaute. A ja si dám ešte tento fluffy lievanec. Podľa mňa Jurkovi sa neúde, lebo viete, Jurko, to je ťažko povedať. Podľa mňa sa mu neúde, lebo ja som neurobila som toho veľa. Lebo ja sa poznám a no proste jemu sa neújde chudákovi. A to ťažké so mňou. No, dobre. Čaute, pa pa. Nerob chudký pánvicu, vypni, nevypnem, ešte idem robiť jeden. Na večeru, nie? Však jeden si dám a idem spať. Dva si dám a idem spať. Čaute. Mňam.